Táto sezóna nám prináša viac než len zaujímavé výsledky. Bude sa opakovať sezóna Leicesteru? Napíšte mi váš názor do komentárov, pretože práve o tom bude dnešné video. Veľké prekvapenia sa nedajú čakať asi len v Bundeslige a francúzskej Ligue 1, kde sú, nechcem to povedať, že šampióni už vopred istí, ale predsa len je to najmenšia pravdepodobnosť. V Bundeslige by to mohlo byť možno aspoň trošku napínavé, keďže je tam ten Dortmund, je tam Haaland, je tam Lipsko, takže možno trošičku napínavé áno, ale Bayern je aktuálne najlepší tým na svete a hoci sa im zranil Kimmich, stále majú Lewandowského, majú Müllera a ten káder je poskladaný fakt výborne, čiže šanca je, ale veľmi malá. Vo Francúzsku si to PSG postráži tiež. Hoci ich káder sa mi vôbec nepáči, ale jednoducho ten Lille či Marseille proste tromfnú. Každopádne, situácia je zaujímavá v anglickej Premier League. Áno, stále tam je City a Liverpool, no ani oni zatiaľ veľmi nepresvedčili. Liverpool navyše trápia obrovské, ale skutočne obrovské zranenia. Kto vie, ako to celé dopadne? Netreba zabúdať ani na Tottenham, no tých tímov, ktoré môžu reálne vyhrať Premier League, je stále veľmi veľa. A áno, aj Leicester môže zopakovať sezónu Leicesteru. Taliansky majster podľa predpokladov zaostáva, minimálne podľa tých mojich a asi aj vašich. To, že média tvrdia niečo iné, je už vec druhá, to nás veľmi trápiť nemusí. Takže áno, Juventus je opäť poraziteľný a konečne sa tá jeho dlhokánska séria môže skončiť a ja si to aj tak tajne želám. Úplne rovnaká situácia je aj v La Ligue. Barcelona, ale aj Real Madrid sú poraziteľní, čo dáva priestor hlavne Atletiku Madrid, ale samozrejme aj iným tímom. Obzvlášť ale Atletiku, ktoré spomínam z toho dôvodu, že takéto veľkokluby v tomto rebríčku určite nebudú. Pre mňa osobne je Atletico najväčší ašpirant na titul, ale toto video je fakt o tých malých celkoch, ktoré môžu zaznamenať obrovský úspech. Začneme v sérii A, kde je zatiaľ obrovským prekvapením AC Milano. Áno, viem, ACčko je v historickom ponímaní veľkoklub, ale povedzme si úprimne, tie výkony za posledných 10 rokov sú katastrofálne. A áno, viem, že od príchodu Zlatana sa tie výkony dramaticky zlepšili, ale že to ACčko bude páliť takto dlho a takto výborne, čakal asi len málo kto. Reálne, áno, ACčko môže prekvapiť a možno aj vyhrať titul. AC ide v lige bez zaváhania a pred reprezentačnou prestávkou patrí Rossoneri prvé miesto v tabuľke. Náskok nad Juventusom sú 4 body. Ako vravím, Juventus je v tejto sezóne poraziteľný, Inter trápili zranenia a tak sa možno dosť prekvapujúco otvára šanca pre AC. Pri tejto forme by to mohli dokázať, no podobne ako pri ďalších kluboch platí, že je ešte priskoro. Čo myslíte? Dokáže Ibrahimovič získať titul pre ACčko? Bolo by to krásne. Ďalším prekvapením v sérii A je určite Sassuolo. Tento tím dokázal už poraziť Neapol, ale tie skutočné testy asi ešte len prídu. Každopádne Neroverdi ťažia z výborných výkonov Locatelliho, Berardiho, Caputa, no a vracia sa aj Jeremy Boga, takže od Sassuola môžeme očakávať veľmi, veľmi dobré výkony a možno aj veľmi pekné umiestnenie. Zvlášť po minulej sezóne, v ktorej skončili čierno-zelení na 8. priečke, môžeme v tomto ročníku skutočne ešte očakávať zlepšenie výkonov. Prospech Sassuola hrá taktiež to, že nehrajú v európskych pohároch, takže pri nabitom programe ostatných tímov by z toho mohli vyťažiť. Nevravím, že z toho bude titul, to skôr verím AC, no účasť v Európe by bola pre tento maličký klub veľmi vzácna. Komu veríte v tejto sezóne viac? Sassuolu alebo ACčku? Dajte mi vedieť do komentára. Poďme ale už do Anglicka, kde by tie menšie kluby mohli ťažiť z dosť zvláštnej sezóny. Máme nabitý program, zranenia, iba 3 striedania, no a nezabúdajme ani na extrémne financie, ktoré sú v Premier League, takže tá liga je možno trošičku viac vyrovnaná a aj tie menšie týmy si môžu dovoliť nakúpiť lepších futbalistov. To je jednoducho fakt.
či skutočne verím, aby sa mohla zopakovať sezóna Leicesteru a to obrovské prekvapenie. Áno, verím tomu. A práve kvôli tým dôvodom, ktoré som pred chvíľou vymenoval. Náročný program, financie, zranenia, zvláštna forma. No ruka v ruke, kým Ranieri mal takúto imunitu možno do februára, možno do januára, tak Rodgers už po 8. kole musel čeliť otázkam ohľadom titulu, čo určite nie je fajn a ten Leicester bude už skutočne pod oveľa, ale oveľa väčším drobnohľadom a môže to narobiť trošku neplechu. Takže načrtol som už Leicester, ktorý áno, môže zopakovať svoju historickú sezónu. Už v minulej bojovali, dá sa povedať, o Ligu majstrov a z hlavného týmu prišli iba o Bena Chilwella. Áno, je to obrovská strata, ale nezabúdajme na ten skvelý káder a nezabúdajme na to, že tomu celému šéfu je Jamie Wardy. Takže áno, Leicester môže byť v top 4 a môže pomýšľať aj na titul. Prečo nie? Veď práve vďaka tomuto klubu veríme na športové zázraky. Myslíte si, že by mohol tento úspech Leicester v tomto ročníku zopakovať? Situácia možno hrá v ich prospech, nebudeme si klamať. Líšky majú skvelý káder. Southampton začal taktiež veľmi dobre, čo len potvrdzuje skvelú prácu Hasenhüttla. Ings spáli veľmi solidne a celý káder hraje atraktívny futbal, takže so Southamptonom treba určite počítať a myslím si, že minimálne na tú Európsku ligu zatiaľ majú. Áno, priznám sa, že svetcom verím oveľa menej ako líškam. Príde mi, že ten tým nemá také individuality ako Wardy, Soyuncu, Pereira, Schmeichel, no veď chápete. Na druhú stranu, možno nižšie očakávania budú prospešné. Úplne obdobne to vidím aj s Aston Villou. Verím im menej ako Leicesteru a taktiež menej ako Southamptonu. Hoci áno, Aston Villa dokázala vyprášiť doslova Liverpool a taktiež Arsenal. No a nezabúdajme ani na to, že porazili Leicester. Skvelé výsledky. Prehrali práve so Southamptonom a Leedsom. Ťažko povedať, čo si o tom myslieť. Stále ich môžeme považovať za klub, ktorý reálne útočí na prvé miesto, keďže zverenci Deana Smitha ešte neodohrali zápas s Manchesterom United. Skvelé výkony Watkinsa, Grealisha či McGina vystrelili tento klub veľmi vysoko a to som reálne pred sezónou povedal, že Villa zostúpi. Hoppa, to sú tie predpovede. Situácia v Španielsku je podľa mňa ešte zamotanejšia, respektíve, ak by opäť nevyhral titul Reala Barça, bolo by to obrovské prekvapenie. Aj preto favorizujem Atletico Madrid a poviem to tak, ak by si mám na niekoho vsadiť, tak dám to na Atletico s pomerne dobrým kurzom, no šancu majú aj iné týmy. Napríklad Real Sociedad, ktorý má už dlhodobo veľmi zaujímavý tým, ktorý sa oproti minulému roku nijak zásadne nezmenil. Prišiel David Silva, ktorý nahradil Odegaarda, odišiel Llorente. Z akadémie sa vyťahol López a Zubimendi a prakticky všetko ostalo po starom. Skvelý mladý káder, šikovný manažér, ktorý to skladá výborne a kľudne by to mohla byť aj sezóna Sociedadu. Dobrú sezónu môže zažiť aj Villarreal, v ktorom sa okamžite ukázala skvelá práca Emeryho a tomuto projektu skutočne verím aj v dlhodobom meradle. Emery šikovne posílil, vieme, že táto práca by mu mohla svedčiť a výsledky sa určite dostavia. Je to práve ten manažér, ktorý dokáže vybudovať zaujímavé týmy, viď Sevilla. Takýto štýl klubu mu jednoducho sedí dokonale a vážne verím, že by mohol ísť Villarreal po vyšších métach. Samozrejme v top 4 nemôžu skončiť všetci, ale Villarreal by to mohol dokázať. Najmenej z tímov, ktoré môžu prekvapiť, verím samozrejme Cádizu, ktorý ešte v sezóne 15-16 hrával tretiu najvyššiu španielskú súťaž. Áno, v tomto ročníku La Ligy začali ako nováčik vynikajúco, dokonca porazili aj Real Madrid. Dohromady vyhrali už 4 zápasy, no určite by som krotil emócie. Samozrejme je fajn vidieť po prvých zápasoch nováčika na tak peknej pozícii, ale na titul to možno prekvapujúco ešte v tejto sezóne nebude. Čo myslíte vy? Bude mať aspoň jedna z top 5 lík nejakého prekvapujúceho víťaza? Napíšte mi vaše názory do komentára a kľudne pribalte, kto to bude.
Bude to Leicester, Southampton, Aston Villa, AC-čko, Sassuolo. Píšte, tipujte, no a my sa vidíme už čoskoro. Zdraví vás Vilko, nazdar.